Neviete, aké je to byť na ostrove a mať Stredozemné more len pre seba. Neviete, čo inšpirovalo Shakespearea pri písaní jednej z jeho najslávnejších hier. Ani ako sa budete cítiť pri pohľade na jeden z najstarších vrakov lodí na svete. Či ako sa písali dejiny Stredomoria. Neviete, aké pohodlné môže byť ďaleko od domova. Ani koľko odtieňov modrej uvidíte. Neviete, koľko chutí ste doteraz nepoznali. Alebo čo vám môže priniesť hviezdnatá noc. A keď to raz zažijete, nikdy nezabudnete. Severný Cyprus.